Dobrý deň. deň, počúvate podcast v redakcii. Moje meno je Dušan Mikušovič a mojim dnešným hostom je bývalý politik a bývalý diplomat v 90. rokoch predseda strany Demokratické lavice, pán Peter Weiss. Vítam vás v redakcii Diennika. Ďakujem pekne. Sme radi, že ste prišli. Pán Weiss, najprv taká otázka možno na uvažovanie. Ktorý politik v parlamente či vláde dnes predstavuje autentickú lavicu? No podľa mojich, mojich predstav a kritérií tam nevidím žiadného, Uh, už uh, z takého základného dôvodu, že obidve strany, ktoré majú v názve sociálna demokracia, vstúpili do vládnej uh, koalície uh, s klubom poslancov Slovenskej národnej strany, kde sú ľudia naozaj krajine pravicového zmýšľania, radikáli, extrémisti, ľudia, ktorí kedysi kandidovali za... Kotlebovú, ľudovú stranu, naše Slovensko a sociálno-demokratické strany ich tolerujú. Ten druhý dôvod, že tam nevidím autentického sociálneho demokrata, je, že sa stalo pre sociálnych demokratov normálnych. Komu normálnym komunikovať s vyhláseným extrémistom, neonacistom Danielom Bombicom na jeho YouTube v záujme získania získania hlasov vlastne spomedzi tých extremistických radikálne na nastavených voličov a tretia taká hodnotová bariéra je, že základnou hodnotou sociálnej demokracie je ľudská dôstojnosť, úcta k ľudskej dôstojnosti. Uh -huh. A jednoducho nie je úcta k ľudskej dôstojnosti vykrikovať na hlavu štátu, že je americká, nechcem to zopakovať a označovať politických oponentov za potkanou prasce a tak ďalej. To je pre mňa ako úplne začiaru akýchkoľvek elementárnych sociálno-demokratických hodnot. Keď strana hlas vznikala, tak vy ste patrili k tým, ktorí mali istú nádej, že práve táto strana sa priblíži k západnej sociálnej demokracii. Boli ste aj v Inštitúte sociálnej demokracie, čo môžeme nazývať takým think tankom, think tankom ktorý mal blízko tej strane, kde už teda nie ste a nie ste tam predsedom. Kedy prišiel ten zlom? Kedy ste sa vlastne v hlase sklamali? Ja som spolu organizoval semináre sociálno-demokratického inštitútu pred voľbami. Mali veľmi dobrý ohlas. Vypracovali sme aj taký stručný programový dokument pod názvom Akú sociálnu demokraciu potrebuje, potrebuje Slovensko. No a potom ku koncu, ak sa blížil koniec kampane, jednoducho prestala zo strany hlasu akákoľvek komunikácia so mnou. Nedostal som odpovede na SMS-ky. A keď vstúpil hlas do koalície so Slovenskou národnou stranou, tak som napísal rezignačný list predsedovi správnej rady. Čiže oni si vás najprv vybrali za predsedu inštitútu a potom vám prestali odpisovať a komunikovať s vami. Áno, a ja som to spätne pochopil, že vlastne som poslúžil ako taký marketingový nástroj, že ideme, ideme robiť skutočne autentickú sociálnu demokraciu. Napokon ja som tomuto zámeru veril, fandil som mu, zúčastnil som sa troch snemov hlasu, videl som ten posun, aj, aj programový, aj, aj retorický, videl som posun aj v, v, v odpovediach na tie základné témy, ako bola napríklad vojna, vojna na Ukrajine. Takže s dobrým svedomím, ako dušou sociálnych demokrátov som sa usiloval o to, aby po smere, ktorý evidentne prestal byť sociálnou demokraciou, stal sa národno-konzervatívnou silou, aby na Slovensku sa zachovala nejaká sociálno-demokratická strana. Vstúpili do tejto, tejto koalície vlastne s dvomi národno-konzervatívnymi stranami a pre mňa, keď som to tak ako pozorovateľ sledoval, bolo zaujímavé, že keď sa podpisovalo memorandum, o vytvorení vládnej koalície, tak Andrej Danko z tej najmenšej strany, ktorá tvorí iba tretinu hlasu, povedal, že táto vláda je národná, sociálna, kresťanská. Čo je v podstate ľudácké heslo. Hm. Ani jeden z predsedov tých dvoch sociálnych demokracií sa proti tomuto vymedzeniu vlády uh, ne... Neproti, neprotivil a potom aj tá praktická, praktická politika, aj ten ideologický nejaký, uh, drive tej vládnej koalície na moje prekvapenie je dominantne určovaná práve Slovenskou národnou stranou. Mm -hmm. uh, ono to nakoniec viedlo k tomu v tom praktickom dôsledku že ste v týchto prezidentských voľbách v druhom kole ako lavičiar nevolili Petra Pellegriniho, ku ktorému ste teoreticky mali iba najbližšie, ale nakoniec Ivana Korčoka. Prečo? To bol súbor, súbeh viacerých okolností. Jednak tam mi chýbala jasnosť, sľubovaná jasnosť, čo sa týka dodržiavania doterajšej geopolitickej orientácie Slovenskej republiky. Teda, že sme v Severoatlantickej aliancii, v Európskej únii, že Spojené štáty americké sú nás jasný spojenec a nebudeme inklinovať nejakým spôsobom k Ruskej federácii. Toto som videl iba u Ivana Korčoka. Druhá vec, ktorá má osobne dosť tak zasiahla, keď som počúval debatu a Peter Pellegrini povedal, že keď keby nebolo právo VETA v Európskej únii, tak Nemci a Francúzi nás donútia, aby sme poslali niekoľko tisíc našich vojacov, vojakov na Ukrajinu. No to je absolútny nonsens, klamal. No, buď, buď preukázal úplnú nevedomosť o tom, aké sú kompetencie Európskej únie, pretože Európska únia, aj keby sa to právo veta v zahraničnej politike a bezpečnostnej zrušilo, tak jednoducho nemá kompetencie vo vojenskej oblasti, aby niekoho nutila, aby vysielal, vysielal vojakov. No a potom bolo mojim obrovským sklamaním, keď ten podľa mňa vynikajúci, zrozumiteľný narratív tej drámy, ktorú zažíva Ukrajina. Peter Pellegrini zrušil. On kedy si hovoril, že skúsme si predstaviť, že Slovenská republika bude napadnutá, chceme sa chrabro hrdinsky brániť, potrebujeme pomoc, Naši susedia, naši spojenci, naši priatelia nám povedia, nedáme vám nič, nejakým spôsobom sa dohodnite s agresorom. To bola zhruba tá podstata. A on v tej televíznej, televíznej debate, myslím pred prvým kolom, tento postoj zmenil jednou vetou. Povedal, že zmenil sa, zmenil sa čas. Hmm. Takže, no a plus, plus tam, boli, tam boli ďalšie veci súvisiace s tým, akým spôsobom, akým spôsobom bežala, bežala tá, tá kampaň, pretože ja si dosť potrpím na to, aby sa dodržiavali pravidla. A vy ste aj v statuse na Facebooku, kde ste to vysvetlovali, spomenuli ešte aj takéto líškanie sa Štefanovi Harabinovi, ktoré ste považovali teda, že ďaleko za, za, hranou. Áno, to, na to som zabudol, to bolo pre mňa, to bolo pre mňa tiež veľmi dôležité, pretože Štefan Harabin predstavuje ten, ten najsilnejší, najotvorenejší antisystém, ktorý v slovenskej politike existuje nielenže je konšpirátor, ale chce zvrátiť doteraz konsenzuálne 35 rokov udržiavanú geopolitickú orientáciu Slovenskej republiky. Otvorene volá po neutralite garantovanej Ruskom o vystúpení z Európskej únie, zo Severoatlantickej aliancie a nechcem teraz rozoberať jeho vyslovene extrémistické, extrémistické názory. No a e, naraz vlastne e, kandidát, sa stal závislým od toho, že ho budú voliť práve takéto, práve takéto hlasy, čo sa, mi, čo sa mi... A ešte jedna poznámka k tej kampani. Peter Pellegrini síce povedal, že on je sociálny demokrat, ale tú kampaň vyhral, tak ako som to ja dopredu predpovedal, na národno-konzervatívnej agende a nastrašením, nastrašením vojnou. Áno, ale cynicky vyhral. Cynicky vyhral, je to, je to fakt. To čo, to, čo povedal, to, čo urobil, to, čo sa stalo, to si poniesie zo sebou ako takú, takú záťaž, lebo ľudia, ľudia si to zapamätali do výkonu tej prezidentskej funkcie. Hmm. Áno, máte pravdu, vyhral, treba to rešpektovať a treba sa k novozvolenej hlave štátu správať s úctou, aká patrí hlave, hlave štátu, kritizovať ju, ak bude treba, vecne. A ja som teraz strašne zvedavý, že či tí, ktorí e, tak e, bezohľadne útočili na e, prezidentku Zuzanu Čaputovú, ktorú ja, som, ktorú ja som nevolil, aj som ju kritizoval, ale nikdy nie s nejakými dehumanizačnými výkrikmi s a nejakým, s nejakým znevažovaním. Či títo uh, budú, budú uh, rovnako uh, reagovať uh, na to, a ako budú reagovať na to, keď, keby Petra Pellegrini ho kritizoval niekto rovnakým spôsobom, ako bola kritizovaná Zuzana, Zuzana Čaputová? Neželá mu to. Neželám mu to. Neželám ja, ja vám to. možno odpoviem, úplne to vytesnia. Veď ja si pamätám výroky Roberta Kaliniaka, napríklad, ktorý kritizoval video Ivana Korčoka s tým psom, ktoré bolo také akože parafráza na podaštášku, tak hovoril, že Ivan Korčak používa dehumanizačné techniky v kampani a Robert Kaliniak pri tomto výroku úplne odfiltroval, čo hovorí Robert Fico celé roky o novinároch politických súperov a čo hovoril o prezidentke. Áno. Čiže oni to zvládnu. To je mm. že v poriadku. Mm. Čo to vypovedá akože vlastne o Slovensku, že že Peter Pellegrini si naozaj, že zvolil stratégiu v tej kampani tak, aby vyhral, a môžeme ju kritizovať alebo tak, ale naozaj, že vyhral, a že vlastne bolo pre neho lepšie opustiť tie, povedzme, že lavicovo-sociálno-demokratické hodnoty, tak ako si ich predstavujete vy? Naozaj, ako keď ponecháme bokom tie čierne, čierne prvky tej kampane, o ktorých sme hovorili, tak z hľadiska retorického, z hľadiska manevrovania teda medzi tými politickými prúdmi v tej napetej a zároveň vyrovnanej situácii medzi ním a Ivanom Korčokom, tak osvedčil takú retorickú, retorickú zdatnosť, takú politickú, politickú oby, ohybnosť. Ja som myslel, že to prihováranie sa, prihováranie sa tým harabinovým voličom, že jednoducho tá časť voličov, ktorá bola, ktorá bola sociálno-demokraticky orientovaná, alebo e, ktorá, ktorá bola taká stredovo-orientovaná, stredovo jednoznačne demokraticky orientovaná, mu to, mu to neprepáči a že stratil na tom a jemu sa podarilo e, jednoducho tým šikovným verbálnym manevrovaním e, tú... Harabinovanie, harabinovanie zvládnuť bez toho, aby mu to v konečnom dôsledku uškodilo. Jedna poznámka k tej kampani. Ono skončila skončili tie voľby podobne ako keď prezident Zeman porazil profesora Drahoša. O nejakých 156 alebo 165 tisíc hlasov. Ja som si už vtedy v Prahe uvedomil, že stačilo Drahošovi získať 80 tisíc hlasov viac a bol by to tesne, tesne vyhral. Hmm. Takže ten, ten rozdiel 165 alebo koľko tisíc to bolo, keď si, keď si takto pozriete, tak e, stačilo Ivanovi Korčokovi získať o 80 tisíc hlasov a bol by on výťazom. Môžeme sa teraz dohadovať, že e, ktorá, ktorý segment voličov bol, bol rozhodujúci, pre mňa, ktorý rozmýšľa aj v intenciách zahraničnej politiky, je veľmi dôležité to, o čom sa vlastne Peter Pellegrini dohodol s Kristiánom Forom. Pretože zaznamenal som, že hovorili o nejakom prehodnocovaní Benešových dekretov. A vzhľadom na to, že som bol 4 roky veľvyslancom v Budapešti a 7 rokov v Prahe, tak viem, aká citlivá téma to je a bola od, od novembra 1989. Hmm. Takže som zvedavý, že čo z toho bude. Že? No, uh, uvidíme. Uh, ak si povedali, ste pamätníkom 90. rokov, ktorý ako predstaviteľ opozície ste superili s vládou Vladimíra Mečiara, o ktorej sa dodnes píše ako o vláde, ktorá mohla Slovensko nasmerovať ak nie k autoritárskému režimu, tak minimálne k niečomu, nejakému typu hybridného režimu neliberálnej demokracie. Čo má Fico vo verzii 2024 spoločné s Mečiarom? Je to evidentne, evidentne ten ťah na národný konzervativizmus. Tá nálepka sociálna demokracia ostala naozaj nálepkou. Smer v podstate súzne. So, s politikou Slovenskej národnej strany, ktorá ťaha Slovensko evidentne otvorene e, takým ľudackým, ľudackým e, smerom. E, druhá, druhá črta je, a tu, tu je Robert Fico ešte razantnejší ako je Vladimír Mečiar, to je politika na obraze nepriateľa na rozoštvávaní spoločnosti. Tu sa zdemonizovali liberáli ako nejakí diabli, ako nejaký prúd, ktorý nemá právo, nemá právo na existenciu. Tu sa na dennej báze dehumanizujú politickí oponenti, ale nielen politickí oponenti, ale aj celé, celé skupiny obyvateľov. Je tu podoba v tom ataku na média. Vieme, čo Vladimír Mečiar urobil z verejnoprávnej slovenskej televízie, čiastočne z tedy verejnoprávneho slovenského rozhlasu. Teraz je tu ten istý ťah, iniciovaný Slovenskou národnou stranou, ale podporovaný stranou, smer ovládnuť verejnoprávnu televíziu tak, aby vysielala to, čo sa páči našim voličom. No lenže tých voličov, ktorí volili stranu, stranu Smer, e, bolo 21 či 20, necelých 23% z tých, ktorí sa zúčastnili, ale zo všetkých e, občanov Slovenskej republiky s volebným právom to je nejakých 16 alebo 17 A jednoducho, čo tí, čo tí ostatní ľudia. Vidíme tu atak na mimovládne organizácie, čo je podľa mňa proti sociálno-demokratickým hodnotám, lebo sociálna demokracia podporuje solidaritu, podporuje uh, pomoc ľuďom, podporuje uh, občianský, uh, aktivizmus a uh, mimo a sociálna demokracia uh, podporuje demokraciu. Jednu poznámku, keď ste začali v tou históriou, uh, keď sme stranu demokratickej ľavice nasmerovávali medzi uh, strany socialistickej internacionály, začiatkom 90. rokov robili sme tú transformáciu, formovali sme, formulovali sme sociálno-demokratický program, tak Heinz Fischer, vtedajší podpredseda rakúskej sociálnej demokracie a predseda rakúskeho parlamentu mi povedal jednu vetu. Peter, vieš, to slovné spojenie sociálna demokracia má podstatné meno a prídamné meno. Ale v konečnom dôsledku je Dôležité to podstatné meno. Sociálny demokrat musí byť predovšetkým demokrat. A ja tu vidím a tak na princípy, princípy demokracie, a tak na fungovanie parlamentnej, parlamentnej demokracie, a tak na slobodu, slobodu slova. To znamená, politika, politika smeru aj v týchto ohľadoch nie je sociálno-demokratická. A osobitne ma mrzí ten atak na verejnoprávnu televíziu. Hmm. Tak tam je vlastne, že, takto, že to, čo vy hovoríte, to, tá rozdielujúca retorika, toho sme svetkami naozaj, že tu sa delíme na to, že kto je slovenský a kto je protislovenský, kto je pronárodný a kto je protinárodný. Znovu sa tu, vy ste to kritizovali v nedávnom statuse, znovu sa tu vyťahuje o tom, že boj proti Bratislave a mobilizácia Bratislavov, kde ste vlastne tým politikom odkazali, že vy tu tiež pracujete, žijete, nepretrhnete sa vo fyzickej práci, chodíte do drahých reštaurácií a kavierní nielen v Bratislave, ale aj v ďalších veľ veľkých mestách, tak prestanete na tomto rozštovávať politikov. A to sa vlastne deje aj pri tej RTVS, že oni hovoria, že tá RTVS je vlastne momentálne, že protislovenská alebo porušuje ľudské práva a že oni chcú len obnoviť verejnoprávnosť. Máme im veriť? Viete, ono celé to, včera som o tom písal status k výročiu umrtia Milana Rastislava Štefánika. A porovnával som vlastenectvo a národovedstvo tohoto veľkého Slováka s tým tzv. národovedstvom tých ľudí, ktorí sa nechali zvoliť cez rôzne youtube weby na kandidátke Slovenskej národnej strany. Milan Rastislav Štefanik bol bez pochyby vlastenec, ale bol to nositeľ excelentnosti. Nositeľ neformálnej autority. Ako vedec, fotograf, cestovateľ, letec, vojak, človek, ktorý mal neformálnu autoritu. Neformálnu autoritu uznávanú aj v Taliansku, vo Veľkej Británii, vo, vo Francúzsku čo sú proti nemu títo ľudia, ktorí sa bijú v prsia, že oni sú jediní nositeľia toho, toho národného. Jednoducho, bol, bol otvorený svetu a bol nositeľom, také by som povedal, mekej moci slovenského, slovenského národa. Akú meku moc slovenského národa predstavuje ministerka, ministerka kultúry? Čo, čo ponúka svetu také, aby sa pozastavili tí zvonku a povedali, aj to je úžasné, táto, táto slovenská kultúra, slovenský, slovenský národ. Takže to je jedno obrovské, obrovské falzum, to je prisvojenie si, prisvojenie si tohoto národovedstva. A tá Slovenská národná strana to otvorene, otvorene tvrdí, že ide jej o to, aby jej narratívy sa dostávali do verejnoprávneho vysielania tá, tá aféra s pánom, s pánom Machalom, to je len tak, také dokreslenie, dokreslenie toho myslenia. Ja tú verejnoprávnu televíziu samozrejme, keďže som mal možnosť dlhé roky sledovať Českú verejnoprávnu televíziu, by sme si vedeli predstaviť aj kvalitnejšiu. To určite. Jak, jak, najmä, keď sa hovorí o obnovení konsenzu načul som pána premiéra v prejave k 1. K k máju. Keď sa hovorí o pokoji, tak tu je iná možnosť. Poďme urobiť verejnoprávnu televíziu verejnoprávnejšou. V konsenze opozície aj koalície. Nastavme ju tak, aby sa začala konečne približovať tej Českej verejnoprávnej televízii, lebo BBC sa len tak ľahko nepriblíži. Kurt Bacher, jedna, jeden, jedna z príčin toho, že máme také porušené, narušené národné povedomie, že sme taká rozbitá spoločnosť, že nemáme, súdež... nemáme sociálnu súdržnosť a aj to, že nám nefunguje silné verejnoprávne médium. Baťko Mináč kedysi na začiatku samostatnej Slovenskej republiky povedal, že Kurt Bacher, intendant Rakúskej verejnoprávnej ORF, urobil z Rakúšanov národ. A vieme, v akom stave boli v 56. roku Rakúšania. Boli akože Nemci boli anektovaní, boli zamočení do tých všetkých nacistických svinstiev. A cez verejnoprávne médium z nich urobil hrdý sebavedami národ, ktorý sa už cíti byť Rakúšanmi a nie, nie Nemcami. Ja... A takto by sme mali, podľa mňa, uvažovať, ak chceme Slovensko posunúť dopredu. Ja na to, ja na to nadviažem. Uh... Ten výrok pána Machalu je, môžeme ho brať ako keby, že epizódu, ale je, je, podľa mňa ukazuje jednu vec, že časť vládnej moci, časť koaličných politikov má tendenciu stavať na jednu úroveň názor, ktorý je expertný a ktorý je podložený a ktorý, je, ktorý hovoria profesionáli, ktorí sa venujú tej téme, s názorom, ktorý je úplne prípustný, že ho niekto môže hlásať, ale nemali by sme sa tváriť, že má úplne že rovnakú hodnotu. A teraz kriticky. Presne ste to definovali. A teraz kriticky. Niesiete vy osobne istú zodpovednosť z pandémie, keď ste postupovali, a nie je takto, teda ako pán Machala, ale podľa podobného modelu vy ste sa ukazovali alebo boli ste vo videách s pánom Bukovským, veď citovali vás častokrát weby, ktoré momentálne oslavujú vládnu koalíciu v súvislosti s tým, že ste mali výhrady voči očkovaniu. Je úplne legitímne hovoriť o tom, že očkovanie malo svoje, uh, mohlo mať, mať svoje mínusy, ale uh, ten problém, ktorý ja som s tým mal, že pán Bukovský jednoducho sa nevenoval tomu, to, tomu odboru, nebol to infektolog, nezachraňoval životy uh, na ARE, ani neskúmal vírusy ako ľudia na Slovenskej akadémii vied. No a tam mi prišlo, že tam vy ste boli aj trochu ako keby ste podporovali ten tú tézu, že by mali byť dávaní títo ľudia na rovnakú úroveň. Že nerobili ste ich v tomto chybu? Nie. Ja, som, ja si stojím za každým slovom, ktoré som, vtedy, ktoré som vtedy povedal. Ja som bol za to, aby graduovaní odborníci, ktorí mali čo povedať k tomu, že tu prichádza nový vírus, infektológovia, ľudia s nejakými skúsenostiami so zvládaním so epidémie a tak ďalej, ktorí ako odborníci majú iný názor, aby mali miesto diskutovať. Aby diskutovali predovšetkým vo verejnoprávnej televízii. To sa, to sa, to sa nestalo. Ja som požadoval a sám som to robil, aby sa vsadilo predovšetkým na, na prevenciu. Na to, aby sa užíval vitamín D a tak ďalej. Aby sa, aby sa primárne pristvovali pristupovalo, čo sa týka očkovania tých ľudí, ktorí boli obezní, ktorí mali ischemickú chorobu srdca, mali, ja neviem, všelijaké možné choroby, o ktorých sa vedelo, že zhoršujú priebeh toho, priebeh toho vírusu. Bol som za to, aby sa, aby očkovanie, očkovanie bolo dobrovoľné a tiež bolo, bolo dôležité aby sa, nevytvára, aby sa nevytvárala atmosféra, atmosféra nenávisti. Viete, le, le, jeden, tak, jeden, je tak, ktorý... jeden z klasických výrokov, z ktorého sa zrodilo čiastočne aj víťazstvo Smeru v týchto voľbách, bolo to vyjadrenie, vyjadrenie Petra Šuca, že tí, ktorí sa nedali zaočkovať, by mali kvičať ako svine na bytunku. A pri tom... Predstaviteľka Pfizeru povedala, že nikdy netestovali vírus na to, či je schopný brániť šíreniu. Uh, šíreniu a ja si myslím, že tam bol, z toho, z toho vznikol najväčší problém, pretože ľudia si mysleli, že keď sa nenecháš zaočkovať tak budeš šíriť vírus a ohrozíš ma. A to nie, to nie je vedecká pravda. Vrátim sa uh, k, tej, k, tej, podstate mojej otázky. Lebo veď ja nespochybňujem tento pohľad, ak by ho mali proste relevantní odborníci. Mne ja sa len ako keby zamýšľam nad tým, prečo by pán Vukovský, ktorý sa venoval výživovému poradenstvu, mal byť dávaný v takejto debate na jednu úroveň s ľuďmi, ktorí napríklad pracovali na klinike infektológie v Bratislave alebo v Slovenskej akadémie vied a prečo by mali diskutovať práve s ním len preto, že má iný názor. No pretože, pretože uh, nielen preto, že má iný názor, ale preto, že mal aj nejaké, nejaké, skúsenosti napríklad s tým vitamínom D. Moja žena bola uh, na jazykovej, na jazykovej, na jazykovej, na jazykovej bola na jazykovej uh, škole v Teheráne. Viete, čo robila teheránska, teheránska vláda? Prvé, čo robili, masové, masové ponúkali ľuďom, aby užívali vitamín, vitamín D. A u nás sa vitamín D spochybňoval. Aj tými kapacitami, tými kapacitami, ktoré, ktoré boli odborníci v infekt infektológii. To znamená, keby bola bývalá, bola bývalá diskusia miesto ostrakizácie e, istých názorov, tak by sa nebol vytvoril ten priestor pre... Nie, nie, rozum na, na, rozum na sociálnych sieťach pre divoké, divoké šírenie naozaj... Uh, ako hoaxov, hoaxov, ktoré... Áno, ja, ro, rozumiem, nechcem, aby sme sa na tento zasekli, len znovu zopakujem, veď vitamín D, myslím si, že, že, nikto z tých relevantných osobností nehovoril, že vitamín D je škodlivý, len boli pochybnosti o tom, že či by on mal za, zabrániť tomu vírusu. A znovu opakujem, jednoducho pán Bukovský nemal expertízu z infektológie a z infekčných chorôb na to, aby bol postavený na úplnú úroveň s odborníkmi, ktorí sa, ktorí sa tej téme venovali dlho. Uh... To ja, ja, ja len viem, že niektoré, niektoré, niektoré tézy, ktoré pán, Bukovský, Bukovský, vtedy presadzoval, tak sa, tak sa potvrdili potom, potom, v praxi, alebo spätne, spätne, dostal zapravdu, ale ja som to nesledoval, nesledoval pozorne. Skrátka, urobila sa obrovská chyba, že odborníci, ktorí, sa v tej problematike vyznali, ale mali, mali iný názor na čo aj mňa, kvalitu tej vakcíny, pretože bola absolútne nová, bola nevyskúšaná, alebo na, na spôsoby, spôsoby liečby mali dostať miesto v serióznej odbornej diskusii. Odborníci. A toto, toto odborníci. A odborníci. Otázka, že či to boli ľudia, ktorí sa venujú výžive. Dobre, uh, posuňme sa ďalej. Uh, ešte k tým médiám jednu, jednu odbočku. V marci ste ukončili spoluprácu s denníkom Pravda, pre ktorý ste pravidelne písali. Dôvodom bolo, že vám riaditeľ obsahu denníka uh, Luboš Menisty odmietal uverejňovať komentár, v ktorom ste kritizovali predsedu smeru Roberta Fica. Čo mu presne prekážal. Ja som ešte 25. septembra napísal komentár k ukrajinskej politike Smeru, kde som ju kritizoval a už vtedy mi ten článok zastavili. To bolo ten týždeň, aj to bolo deň alebo dva dní pred, pred moratóriom. Tak som sa na to ešte nejakým spôsobom povzniesol. No a potom, potom opäť som urobil, urobil článok k, k tej pokriteckej ukrajinskej politike strany smer a e, redaktor e, Maroš Repa mi volal, že nepustil to, nepustil to riaditeľ pre obsah a potom e, v piatok mi volal Boris Zala a povedal mi, že e, riaditeľ mal výhrady ku konkrétnym pasážam v jeho článku, ktoré sa týkali tiež politiky, politiky smeru. Žltým, Ži... vyčiarkané. Uh -huh. No pre mňa, to bol, pre mňa to bol šok. Jednak preto, že nemohol som si dovtedy, až do toho septembra, septembra minulého roku, stiažovať na spoluprácu s pravdou. A bol to šok aj taký životný. Pretože ja som mal bohatú publicistickú činnosť počas perestrojky a vtedy zabývalého režimu nikto nikdy nezasahoval do môjho textu, alebo nepovedal, že toto nemôžeš, toto nemôžeš publikovať. No a 35 rokov po novembri byť, byť takýmto spôsobom cenzurovaný, že tvoj článok je vlastne nevhodný, pretože nejakému politikovi sa, politikovi sa nepáči, tak to bol... A dôvodom bola hlavne Ukrajina a Rusko? Áno, dôvod bol dôvod bola moja, moja analýza, ktorou sa netajím od začiatku konfliktu, teda, že... že Slovenská republika nemá podporovať Putinovú, priamo ani nepriamo, Putinovú imperialistickú a revizionistickú politiku, pretože keď sa naruší, naruší ten úzus, že hranice možno meniť iba podľa Helsinského dohovoru, iba na základe dohodoby dvoch strán, tak sa rozbije celá, rozbije celá, celá Európa. Moja téza bola, že treba pomáhať obeti a nie agresorovi a že pre nás nie je výhodné, aby Rusko tú vojnu vyhralo a mali sme, mali sme Rusku, ruskú armádu niekde uh, blízko, blízko uh, Užhorodu a že máme, máme byť solidárni s ostatnými spojencami uh, v Európskej únii a v Severoatlantickej aliancii a nedostať sa do situácie, že uh, len my a Maďarsko Máme, máme istý názor na to, ako pomáhať, pomáhať Ukrajine a tých ostatných predsedov vlád z členských krajín Európskej únie a Severoatlantickej aliancie označujeme vlastne za geopolitických hlupákov a za vojnových, za vojnových štváčov, ale my sme, my sme mierové holubice. Toto bol, zmysel, toto bol zmysel toho článku. No a ten článok sa riaditeľ pre obsah bal pustiť. A vy ste dostali nejaké konkrétne vysvetlenie, alebo teda bo, mimo, som. mimo záznam, že nedostal to by naštvo osmer, Nedos, to som. Ja som, samozrejme, boli, boli nejaké také úvahy, indicie, jednoducho, jednoducho nepustili to. Ja si myslím, že to je podobný spôsob nátlaku, aký sa robí na medium, aký sa robí teraz na komerčné televízie, to znamená cez, cez prístup k reklame a tak ďalej. Mm -hmm. Spomínali ste na začiatku tohto rozhovoru Daniela Bombica ako jeden z dôvodov, pre ktoré si ťažko viete predstaviť nejakú ďalšiu spoluprácu s hlasom, keďže aj politici tejto strany dokonca sa ukazujú v reláciách, kde je aj on. My sa spolu rozprávame vlastne v dňoch, kedy si budeme pripomínať koniec vojny 8. mája. V auguste si pripomenieme 80 rokov od od vypuknutia slovenského národného povstania. No. Zároveň tam možno pre divákov, vy ste členom Slovenského protifašistického hnutia, čo je no. organizácia, ktorá sa odčlenila od Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov potom, čo sa tam infiltrovali politici republiky. Pôjdete na oslavy SMP s vedomím, že na tom pódiu budú predstaviteľe vládnej koalície, ktorí jednak teda sa rozprávajú s bombicom, alebo napríklad ešte teda v prípade Roberta Fica používajú v prirovnaniach proti svojim politickým superom dokonca texty pesničiek ako reža rúbej do krve? Nepôjdem na oficiálne oslavy e, oslobodenia. Pojdeme si uctiť samozrejme e, e, tých, ktorí sa pričinili oslobodenie Československej republiky, respektíve Slovenska. Uh, tak, uh, tak uh, v, Liptovskom, v, Liptovskom, Mikuláši, uh, kde sú uh, pochovaní príslušníci prvého československého armádneho zboru, mimochodom uh, slovenské protivrhické hnutie zastáva názor, že to by malo byť to hlavné pietné miesto, kde by reprezentácia štátu uh, si mala pripomínať uh, koniec uh, druhej svetovej vojny, uh, pretože uh, predovšetkým československí občania, ktorí, ktorí, bojovali, si na prvom mieste zasluhujú, tú úctu. Pojdem aj, pôjdem aj na Slavín, ale nepôjdem tam v čase, keď tam budú tie oficiálne oslavy. Tu je ešte jeden podstatný moment, na ktorý sme my, na ktorý sme my upozornili vo vyhlásení. A to je, že je tragédiou, že dnešné vedenie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov zneužíva historické zásluhy Červenej armády pri oslobovovaní Československa od nacistickej nadvlády a od klerofašizmu na Slovensku na obhajúbu Putinových imperiálnych ambícií. Vojenská agresia proti Ukrajine je nepriateľným a do oči bijúcim pošliapaním odkazu protifašistického odboja. Treba ju rázne odsúdiť a nie ospravedlňovať odkazmi na zásluhu Sovietskeho zväzu. Dnešná politika ruského prezidenta Putina je konzervatívno-nacionalistická s jasnými imperiálnymi ambíciami voči všetkým susedným krajinám. A k tomu sme dodali, že je pre nás nepriateľné spájanie sa Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov e, s extrémistami e, z republiky a tak ďalej. E, viete, e, tu došlo, došlo, vo vnímaní toho oslobodenia k dvom takým e, krajnostiam. E, časť ľudí, nehovorím, že kriticky veľká, má problém pripomenúť si alebo oceniť zásluhy Červenej armády pri oslobodzovaní Československa kvôli tomu, čo Putin, čo Putin urobil. Moja odpoveď na to je, že tí mladí muži a mladé ženy, ktorí ležia na Slavíne, tí nemôžu ani za Stalinové gulagy, nemôžu, nemôžu za Stalinovú politiku. Jednoducho, oni len pomohli zničiť tú ambíciu Hitlera o svetovládu a zničiť aj slovenský národ, pretože z historických prameňov vieme, že e, Nemci chceli Slovákov z časti ponemčiť, z časti odsunúť kam si na Sibir a urobiť z nich nejakých otrokov a z časti tie nepohodlné živly vyhubiť. A predtým nás zachránila Červená armáda v spolupráci s ďalšími koaličnými partnermi. Ale na druhej strane sme v slovenskom protifašistickom hnutí rázne proti tomu, aby tá oslobodzovacia rola Červenej armády sa Putinom zneužívala ako v odpustok na väčšie časy, že on si môže robiť svoju imperialistickú politiku, môže obsadiť, obsadiť vojenský cudzí štát, a môže, môže tam e, ohrozovať Moldavsko, môže sa vyhrážať e, medvede jadrovými útokmi na neviem, e, neviem ktoré krajiny. No Jednoducho tá vďaka, tá vďaka tu musí byť. Pretože v stavke bola vlastne existencia celej, celej našej civilizácie a tá sovietská armáda pomohla zachrániť svet pred hitlerizmom. Ale to nie je po 80 rokoch ospravedlnenie pre Putinovú agresiu a genocídnu politiku. Ja to, ja to rozumiem ono sa to dá úplne v pohode oddeliť. Dá sa zdať úctu e, padlým sovietským vojakom a neukazovať sa s Bratčikovom. Presne. A to je a... ďalší problém. Ja e, e, nepatrím k tým, ktorí by chceli legitimizovať e, tú e, hnusnú inváziu na Ukrajinu, ktorá rozmetala celé medzinárodno-politické usporiadanie a bezpe ohrozila bezpečnosť celej Európy, tým, že ja sa tam pôjdem ukazovať, keď tam je ruský veľvyslenie. A teraz e, otázka bude samozrejme, že čo v auguste? 80 rokov budú oficiálne oslavy SMP a predpokladám, neviem že je pokojne možné, že premiér Robert Fico vláda tam znovu pozvú aj ruského vyslanca. Potom čo ano, bude, tam, bude to, bude, to, samozrejme dilema. Ja, ja teraz vidím, akým spôsobom, akým spôsobom aj premiér, ale aj tí, ktorí sú bojovníci za mier, sa škaredným spôsobom vymedzujú voči storočnému Otovi Šimkovi, ktorý vyložil ako vlastenec veľmi racionálne zdôvodnenie, prečo máme cestu, zbierku, munícia pre Ukrajinu, pomoc ťažko, ťažko sa bráňacím Ukrajincom, aby, aby ich Rusi neprevalcovali. A on má tiež dilemu, či tam, či tam príde alebo tam nepríde. V každom prípade sa môže stať, že... E, príde tam, príde tam pán Bračikov, príde tam bieloruský veľvyslanec, príde tam veľvyslanec, e, prídu tam veľvyslanci bývalých republik Sovietske, zväzu, ale neprí, neprídu tam veľvyslanci spojeneckých štátov z Európskej únie a zo Severoatlantickej aliancie. Vlastne vláda sa usiluje nanútiť, pretože e, pri tom 4. apríli to premiér jasne ukázal, nanútiť veľvyslancom spojeneckých krajín, že majú akceptovať ten ruský narratív. Keďže sme oslobodili Európu, tak vy musíte vlastne akceptovať aj to, čo robíme, to, čo robíme na Ukrajine. No oni to sám sprirodzene z dobrých dôvodov nechcú, nechcú urobiť. Ja sám som na dvakrát presadil v septembri 1992 29. august ako štátny sviatok. To bola jedna z najväčších vecí, čo som v politike urobil, lebo to bola hrádza ľudákom a neoludákom, ktorí vtedy vtrhli do slovenskej politiky a chceli Slovenskú republiku stávať na tradícii tisovo, tisovo štátu. Takže samozrejme, aj, aj pre mňa to bude dilema. Rád by som na takých oslavách 80. výročia SNP uh, sa zúčastnil. Ale zároveň, zároveň tam bude ten problém s účasťou vlastne veľvyslanca krajiny, ktorá svojou agresiou zničila, zničila mier v Európe a rozmetala európsku bezpečnosť. Ešte krátko k tomu, že tak, tá zahraničná politika Slovenska sa momentálne pod Ficovým, Ficovým vedením nejakým spôsobom vyvíja. Máte očakávanie od Petra Pellegriniho potom, čo nástupí do úradu 15.6., že by ju mohol nejakým spôsobom korigovať, vyvažovať alebo aspoň nejakými symbolickými gestami dávať najavo, že, že jednoducho je pre nás dôležité to, čo vy ste nazvali západným a severným vektorom, teda západní spojenci a aj Polsko ako regi regionálna veľmoc, alebo nemáte takéto očakávania od neho? To je jeho obrovská šanca, pretože e ukázať sa eh, jednak ako prezident všetkých občanov Slovenskej republiky a vrátiť sa eh, k tomu, čo som od neho počul na snemoch eh, hlasu sociálna demokracia. To znamená jasná zahranično-politická orientácia, vrátiť sa k tomu, kvôli čomu ho pred voľbami prijal nemecký kancelár Scholz a eh, predseda sociálno-demokratickej strany Nemecka. Teda, že videli v ňom spolahlivého, spolahlivého partnera a vrátiť sa k tomu, čo sliboval pred zostavením tejto vlády, že hlas bude garantom zahranično-politickej orientácie. Má na to? Politické, politické retorické schopnosti na to má. Uvidíme, či bude schopný ísť do konfliktu s tými národnými radikálmi, ktorí sú proti vstupu, ktorí sú za vystúpenie z NATO, za vystúpenie Európskej únie, aj vďaka ktorým bol zvolený. A pre mňa tu je ešte ďalšia otázka. Po tom, čo dostal hlasy harabinovcov, čo dostal hlasy aj, aj od voličov republiky, aj od voličov Slovenskej národnej strany, či bude mať odvahu robiť dôsledne, dôslednú, protifašistickú politiku a politiku proti e, krajnej pravici. Pretože smer v roku 2016, si to pamätáte, keď sa kotlebovci dostali s 8% do parlamentu, vytvoril tú vládnu koalíciu so SNS a e, s mostom HIT pod heslom Hradu postavíme, postavíme hrádzu postavíme extrémizmu a ten extrémizmus na Slovensku silne. Áno, a medzi tým už som videl Roberta Fica podávať ruku Milanovi Uhrikovi, čiže uh, tie veci sa vyvíjajú menia. Uh, k tomu petrovi Pelgrimu on si teraz nepochybne zastavuje pa v paláci poradný tým. Vám asi miesto neponúkol, či? Ja som uh, sa s ním uh, raz alebo dvakrát letmo, letmo pozdravil na, pri spoločenských príležitostiach. Nemám s ním žiadnu komunikáciu. Ak by k tomu došlo, prijali by ste to? nič, žiadna takáto ponuka neprišla, ja ju nepredpokladám. A uh, aká budúcnosť, akú budúcnosť čaká strana? A uh, aká budúcnosť čaká stranu hlas v zmysle? Ono sa hovorí, že novým predsedom by mohol byť súčasný minister vnútra Matúšu Taj Eštok. Bude to ten kandidát alebo ten predseda, pod ktorého vedením by sa hlas mohol odlíšiť od smeru? Nemám absolútne žiadne insiderské informácie zo strany, zo strany hlas, pretože prestali so, mnou, prestali so mnou všetci komunikovať. Takže len ako politický, politický pozorovateľ môžem povedať poprvé to, že doteraz e, bo, e, sa strana, strana hlás tej vláde podvoľovala e, tak politike Smeru, ako aj politike Slovenskej národnej strany. Ako príklad uvediem, ako ministerka Dolin, Dolinkova zrušila to rozumné ustanovenie, ako pomôcť tým transgenderovým osobám a nahradila ho oveľa horším, horším predpisom. A ten, ten druhý, druhý moment je, uh, že... Uh, ušla, mi, ušla mi teraz... Uh, a ten druhý moment je, že či uh, teraz, keď je už po prezidentských voľbách a tie taktické, taktické úvahy o tom, aby sme si nepokazili podporu pre zvolenie, zvolenie Petra Pellegriniho, môžu ísť bokom. Či strana Hlas sa začne ideovo, aj štýlom politiky, aj, aj niektorými obsahmi politiky vymedzovať, vymedzovať voči Slovenskej národnej strane a voči, voči smeru. Prvá lastovička tu je. Skomplikovali, skomplikovali ten zákon o. E, zmene RTVS na novú televíziu. E, Ale v podstate... Nejaký, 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 nejaký odpor je voči tomu zákonu e, o Fonde na, na podporu umenia, nejaký odpor je aj čo sa týka tých, tých mimovládok. Uvidíme, e, aký vážny odpor, či, či teda si trúfne hlasaj aj na to, aby išiel do nejakého otvoreného, otvoreného konfliktu, nielen o konfliktu, ktorý prebieha za zatvorenými dverami. No a budúcnosť strany hlas bude závisieť ako, ako samostatného subjektu nielen od toho, že má umiernenejšiu retoriku, vďaka čomu si drží, drží, tie, drží tie preferencie, ktoré zodpovedajú volebnému výsledku, a dokonca zdá sa niekedy, ako keby preberala malú časť voličov, voličov smeru. Ale či sa dokáže znovu vyprofilovať ako strana, ktorá otvorene obhajuje sociálno-demokratické sociálno hodnoty. Nielen drobnými, drobnými nejakými sociálnymi politikami, ale takým sociálno-demokratickým etosom. Bojom za naozajstnú sociálnu, sociálnu spravodlivosť, rovnosť za obhajobu, čo sme spomínali, de demokracie za to, aby inštitúcie právneho štátu boli, boli zachované, aby sme nesmerovali k autoritárskému režimu. Zno, znovu sa spýtam, Matúšu Tajáštok je, je predstaviteľom Najčas, najčastejšie, budú... najčastejšie, sa, najčastejšie sa o ňom uh, hovorí. Uh, môj, osobný, môj osobný názor je že on sa skôr svojim štýlom, svojim štýlom politiky blíži tomu štýlu politiky aj obsahu politiky, ktorý robí strana Smer. Ale je to na sneme strany Hlas, ktorý bude, tuším, 1. júna, koho si vyberú, akú stratégiu zvolia. Ako politický pozorovateľ si myslím, že nie je v záujme smeru, aby došlo k pohlteniu hlasu pretože ak chcú dlhšie vládnuť, tak strana, ktorá je schopná zbierať aj tých umiernenejších voličov, nie tých zradikalizovaných až extremistických voličov, ktoré svojou drsnou retorikou hrubou nabalil na seba Robert Fico. Že taká, strana, taká strana je potrebná. Keby došlo k fúzii, tak sa môže stať, že ten voličský potenciál, ktorý majú svolu, sa stvrkne a e, ten potenciál smeru bude síce o niečo väčší, ale už nebude stačiť, nebude stačiť na vytvorenie vlády. Skončím otázkou, ktorú kladú prieskumné agentúry respondentom, keď im zavolajú. Koho by ste volili, ak by boli voľby tento víkend? To vám neviem povedať. OK. Vrámi bývalý politik a diplomat Peter Weiss. Ďakujem, že ste boli v redakcii. Ďakujem vám za pozvanie. Moje meno je Duša Mikušovič a teším sa zase na budúce.